Ahojte, pozeráte sa na Tactical Paracord Bag od Miltecu vo veľkosti small. Je to taška typu messengera, veľkosť small znamená objem 7 litrov. Aby ste si vedeli predstaviť, koľko tých 7 litrov naozaj v skutočnosti, ako to vyzerá, zvlášť je to rozložené po tých rôznych vreckách a priečíkoch, tak som to títo brašne naučili videa. Dal nejaké veci, nejaké vybavenie, samozrejme nie je to nejaký ucelený komplex alebo nie je to niečo, že by som chcel tej brašni každý deň nosiť. Je to naozaj len pre utvorenie a nejakej predstavy. Brašňa je sympatická, malá, trošku menšia ako vombatka, s ktorou som bol veľmi spokojný, ale už je problém zohnať, tak toto bude taká asi náhrada a alternatíva. A prečo paracord bag? Práve kvôli tomuto hornému výpletu z paracordu, ktorý slúži ako rukoveď. V prípade nejakej potreby však nie je problém rozpliesť do jedného dlhého kusu paracordu. A okrem tohto samozrejme slúži na uchytenie aj klasický ramenný popruh. A ramenný popruh je trošku mekší, ako by sa mi páčilo. Napriek tomu, ako nie je to žiadna tragédia, má takéto posuvné polstrovanie, to posúvanie ma trošku irituje, čiže nejaké dva stehy určite ho budú držať na mieste. Prípadne, ak vám to polstrovanie netreba, dá sa samozrejme úplne odňať. Takisto sa dá odňať celý popruh pomocou tejto dvojice klipov alebo spôn, ak chcete. Celé sa to dá potom takto pekne zopnúť, sú tak trošku netypicky riešené, ak si všimnete. Tu je samček, tu je samička, čiže dá sa to v podstate premeniť na opasok a potom možno aj s pomocou tohto popruhu na zadnej strane sa to dá nosiť okolo pása. Napríklad pohodlné to určite nebude, ale takisto ale sa to dá využiť na uchytenie tie brašne niekde okolo sedadla v aute a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Naozaj fantázii sa medzi nekladú. Trošičku mi vadí, že tieto klipy sa nedajú schovať, ale to už som naozaj puntička na detailista. Keď už som na tejto zadnej strane, spomeniem, to polstrovanie je odvetrávané aj z tejto strany. Môže to trošičku spohodlniť to nosenie. Takisto tento veľký popruh si viem predstaviť ako využiteľný aj napríklad na prevlečenie či už nejaké karimatky, bundy, nejakého ponča proti dažďu a tak ďalej. Na tej hornej časti zaprvé tá rukoveď je uchytená na dvoch D krúžkoch. A takisto, okrem toho sa tu nachádza ešte jedna dvojica D krúžkov, čiže v podstate máte na hornej strane 4 D krúžky. Ja som tu uchytil takéto maličké svetielko, ktoré môže pomôcť pri orientácii v tej taške, prípadne aj okolo nej, ale plne využiteľné sú aj tieto D krúžky, na ktorých je tá rukoveď uchytená, napríklad na nejaké kľúče alebo niečo podobné. Čiže poďme k tomu rozdeleniu, začne takto z kraja. Na kraji po oboch stranách sú dve identické vrecúška alebo dva identické pauče, ak chcete. Na povrchu pauču, aj tohto predného veľkého, tu je velcro panel, ale je tu laser cut mole systém, čiže nie je problém uchytiť na to nejakú ďalšiu menšiu brašničku, nejaké púzdro na vysielačku, zásobník, čokoľvek, čo by ste chceli. A takto sa dá tá brašňa ďalej možno rozšíriť trošku. Takisto ten mole systém sa dá využiť na prevlečenie možno nejakého pera alebo niečoho podobného. Ale späť k tomu avizovanému pauču. V spodnej časti zase takýto nylonový úchyt. Takisto dá sa využiť na prevlečenie niečoho, čohokoľvek v podstate, čo chcete. Ako som spomenul, tie pauče sú identické, čiže takto pekne sieťka na jednej strane a takýto úchyt s karabínkou na strane druhej. Ja som tu hodil nejakú takú mini výbavu, určite ste už videli v niekoľkých starších videách. To je taká moja šuflíková stálica. Druhý pouch, naozaj sú rovnaké. Z vonkajšej strany sieťka, som tu schoval zipo zapalovač a ďalšie kľúče. Mám kľúče ako správca pekla, takže možnosť takto ich rozorganizovať naozaj veľmi vítam. No a poďme na tie hlavné priestory. Prvý zips ukrýva relatívne veľký pouch, ja som do neho dal trošku menej veci, Victorinox Swiss Champ, po dlhšej dobe som si ho musel kúpiť znova, lebo mi veľmi chýbal, ak som to náhodou nespomínal, aj pod so slúchadlami, vošlo by to toho podstatne viac, ale tým, že mám oveľa viac vecí v tom druhom vrecku, tak už to je problém nejako zaplniť, preto som zvolil takéto nejaké menšie predmety. Pod týmto ďalším zipsom, mimochodom tie zipsy sú tuto pod takou peknou chlopňou. Ďalší priestor, ešte priestrannejší, musím trošičku drgnúť do kamery občas, veľmi sa ospravedlňujem. Tu sa schováva malá prednosná kamera, jej držiak alebo rukoveď, ak chcete.
Ďalej je tu jeden taký väčší príčinok, do ktorého sa dá v pohode zmestiť nejaký mobilný telefón. Ja som tu dal maličký skener JSU VR 160. Do týchto bočných vrecák na perá sa vojde úplne v pohode aj takýto filter na vodu. Ďalej je tu maličká baterka alebo svietidlo, ak chcete, no a samozrejme pero. To rozloženie samozrejme môže byť iné, môže byť hociaké. Ďalej je tu tak trošičku schovaný kompartment alebo schované oddelenie držané pokope suchým zipsom, do ktorého sa úplne v pohode vojdu napríklad nadstavce na Leatherman a peňaženka. Využil som to na peňaženku práve kvôli tomu, že to vrecúško je tak viac schované. Ak by sa niekto aj tak nejako v rýchlosti prehrabal tou taškou, tak je šanca, že by si tú peňaženku tam nevšimol. Nevravím, že je to 100% na ochrana pred zlodejmi, ale zvyšujete si šance. Ďalej tu máme tento veľký, asi aj najväčší priečinok. V hornej časti takisto sieťovaná príhradka, využiteľná prakticky na čokoľvek. Ja som si schoval antenku od skeneru JSU. Ďalej tu mám ďalekohľad, lacný čínsky, to je naozaj len na utvorenie tej predstavy. Vitu, poznámkový blok, right in the rain. Čo tu ďalej máme? Leathermany, to je konkrétne Wave, pred nedávnom som ho recenzoval. Rádiostaničku Hitera. A v tejto zadnej časti je taký mekučký polstrovaný priestor, ale takisto drží to na suchý zips. Viem si predstaviť, že by sa tam ušiel nejaký menší netbook, ja tam mám iPad. Neviem, celý notebook by som do tohto asi nedostal, možno naozaj nejaký netbookčík alebo nejaký menší notebook by sem vošiel, nechcem tej brašne krivdiť, ale ja si myslím, že na taký stredný tablet bude to vrecko asi najideálnejšie. Takže asi toľko, malá ľahučka brašňa naozaj od Milteku, ak zháňate niečo takéto na nosenie, takých tých každodenných vecí, ktoré nechcete mať po vreckách, alebo sa proste do vrecách, nezmestia a chcete mať možnosť ich transportovať, čo je medzi domom, autom, kanceláriou a tak ďalej, tak tá brašňa môže byť určite pre vás. Ďakujem, ahojte.